Čaute ľudia, vás tu vítam pri ďalšom let's play, tentokrát sérii Assassin's Creed 3. Tak pustil som hneď ukážku, tak si ju prečítajte a tak, ale... A to prodmieham hezky od začiatku. Únosem Desmonda Millesa, mého syna. Ja som nehral predchádzajúcu časti, iba táto trojka ma tak zalakala, pretože bol okolo nej taký veľký búh, že čo to bude. Tak som si ju stiahol a začal hrať. Nekupoval som si ju, ale stiahol tak. Lebo som sa zadíval toho textu. Jablko. A to jablko ako mám, alebo? Jeden z niekoľka artefaktov, ktorým říkame úlomky ráje. Dobré. To je jaký Číňan? Ja, není Číňan. A vypadal tak z boku. A jak som také slnko? Vy znáte ako Abstergo Industries. Templář. Dobre. Proti takýmto budem bojovať? Myslím, že nie. A možno áno. Dobrý. Zaujímavé je to, že najprv hráte za jednu postavu a potom za druhú. Druhá je... zabudol som meno. Myslím, že... Začína C. A... prvá je Hajtan. Ako tak, proste, neviem presne. Osoby vymysleli tieto. Toto vypadá jak Hitman. Ako dokým mi neukáže tvár, lebo on je holohlavý. Väčšieho než sme všichni, a pokud dokážeme zastaviť ešte niekoľka týdnů, zrejme posledných pro všechny. Zaujímavé. Dobre, chcem hrať, pustite ma na nich. Rozbijem všetkých. Možno. Myslím, že toto nebudem ja. Asasíni. Ale my sme to prežili, lebo 21. decembra už bolo. A nič nebolo, svietilo slnko. Myslím, že ani nesnežilo. Nie, že myslím, viem. Krajší bol dátum 12.12.2012. No, nikto neprišiel pred nami, bože, už ma to nebaví. Bože, je to dlhé. Chcem hrať. Úlomky ráje. To si pamätám. Yeah. And I'm this. A mám jablko, ktoré nevypadá jablko, ale že to je jablko, vypadá to jak guľa. Volám sa Desmond. Wow. Dobre. Prečo sedím v aute? Počkajte, ja si pozriem hodinky. Aby sme neprešli cez limit. Pustite ma na nich už. Prečo mám také nízke FPS-ka? Sice ja to mám nastavené na 30. Takra. Prečo? Ale dúfam, že to mi to nebude sekať. Keď tak prvý diel dúfam vydržíte. Keď tak ja si to nastavím na max FPS. A keď 30 by mohol stačiť. Yes. Mám rád túto grafiku, toto je tiež pecková. Neviem, či nie je krajšia ako Far Cry 3. To asi nie. Tam je to tak troška detailnejšie. Chodí jak posratý. To moc nevychytali. Ale zase oproti iným hram je to pecka. Prečo má hentu blúvosť a nemajú v ruke radšej? Tak ma to znervozňuje. Kukni sa na to, vylúšti to a daj tam niečo a poď ideme. Tam dá to jablko. Jak to spravil? Sice to som ja, takže ja som to spravil, ja viem, jak som to spravil. Nebojte sa. No, už to je také dlhé, zruš to. Ježiš, to sa ani zrušiť nedá. Nemám rád ukážky hodinové. Ešte keď sú o ničom.
another moment, down went Alice after it, never once considering how in the world she was to get out again. Čo? Are you normally? Dobre, poďme na nich. Ja už hrám konečne. A prečo nemôžem bežať ani nič? Nie. Celkom divne spravené a ide mi to na nervy takedy, keď to spraví. Mohol by som si zastrieľ, mi svieti slnko, ale nevadí. No... Bože, ďalšia ukážka. To je mohli všetko v ukážke, aby sme to išli. Nie, ja prejdem 5 metrov a to zase ukážka sa zapne. Stavím sa, že teraz pôjdem zase ja a zase sa to vypne o 5 metrov. Dobre, jak si na to prišiel? Dobre. Jaj, nepadaj. Zober to svetidlo. No tak, zober to. Zober to. Choď normálne, jak človek. Čakaj. No tak. Poď sem. Kop do toho. Ja už môžem bežieť. Jasné, to tak sa nebeží shiftom. Alebo nejako inak. Takto. Ja. Dobre, bež. Ideme skorej. Kde sú všetci? Nevadí. Nebudete mi. Hej, jak to? Neboli za mnou. Toto budeme zbierať, ako aj v normálnom čase, ale nepamätám si presne, jak to bolo, lebo toto som už dávno hral, tieto hry, Far Cry a Assassina. Nie, že dávno, ale nepamätám si ich. Keď to vidím, väčšinou sa rozpamätám, ale ani úlohy si niektoré nepamätám. Jak si to spravil? Wow, teraz to bude svietiť, čože. No a tam všade hore budeme chodiť dávať, aby sa odomkol ten stred. To si pamätám, a tam sú miliónové ukážky, ktoré neviem o čom sú, lebo ma vôbec nezaujímali. Sice zaujímali, tak troška, pozeral som to. Bude to... Bože. Zruš sa. Prosím. A tak zaujímavé, že aj ako v realite je tento Desmond ako taký zručný, ale ako v tom minulosti, ale zase... Neviem. Ach, bože. Aký kľúč, bože. Yes, bitches. Oh. Ako si sa zmenil? Here we go again. Bam. Desmond? Nie. Nie. Neklam, nepočujeme ich. Spolupracuj. Vroti si sa, dostal sa do stavu. Čo? Nestiel som. No tak ma to nezaujíma, väčšinou som. Drifting. Dokonali ste svoje schopnosti. Troška si spomalený, nemyslíš? Kamo, ty si asasín, tak pridaj. Hľadám glitch, ale... I tak si to musím prečítať, ja som blbý. Pravím, že si to neprečítam, i tak si to pozriem. A prečo furt držím shift, keď bežím vlastne pravým tlačítkom myši? Wow. No, dobre, čo na Konstantinopoli sme zvedli aktualizovať software pro Animus. Dobre. Dobre, neboj sa, ja všetko viem. Ale prosím ťa, ja som profesionál, starý. 30 rokov v tejto profesii. No. Dobre, bože, ja viem. Musíš mi všetko vraviť. No. Vrum. To je také ľahké, iba držíte Včko a to všetko. Synchronizácia 30%. No, skáč. It's easy. Dobre, kde mám ísť?
Hop. Kde mám ísť? Hop. Hej, jak si to spravil? Ja som tam nechcel, no nevadí. Poď. Čo? Kamo, nepadni hlavne. Sam nechci ísť znovu. Sice neviem, kde sa to začína, ale nechcem ísť znovu. Dobre. Počkajte. Návrat centrum na tabo zasledovanie nastavení. Obecné. Tak. Dobre, teraz by to mohlo byť lepšie. To je cieľ sebaovládanie, na seba voliteľné ciele, ktoré zvyšujú mieru synchronizácie. Probujte zabiť čo? Ze vzduchu. Neboj sa. A máš to. Damn it, man. Chill. Čau. Dobre, čo teraz? Kámo, čo robíš? Kde mám ísť? No to sme sa nedohodli. Čakaj. Skáč! Ja som vedel, že si dačo posral. A nie, dobre. Dobre, poďme. Mohlo by sa to načítavať rýchlejšie. Na schvál ma takto znervozňuje. Dobré. Dobre, vylez a poď. Po komínoch. Či sa nehabíš. Geronimo. Toto bolo fakt asasínske. Teraz spravím. Á, už sme tu. Zistiť, čo tebe... Neboj sa, ty. Neviem všetko. A keď väčšinou tie bonusové misie ovládaní, seba ovládaní, to je dosť blbé, ale to väčšinou nerobím. Lebo je to zbytočné. A väčšinou ťažké. Nie, že ťažké, ale väčšinou to nespravím a potom to musím opakovať a zrušiť misiu. No znovu, aj keď som to vlastne spravil. Ty si môj sluha? Amo. Pusti ma na neho, nech ho zabijem. Nemáš za čo. No. No ale rýchlo. To trvá. No. No. Rýchlo. Rýchlo. Jo, je to doma. Kráľovské divadlo. Covent Garden. Pozvánku, prosím. Dobré. Nie si ty trošku namyslený, kámo. Ja si taký starý. Nájdete si místo. Nájdete si místo, aj keď vlastne tu mám určené místo. Moc mi svieti slnko. Of course. To furt bude vrve tento Haithan. Či jak sa volá. Dobre. Ja idem zastrieť slnko, tak chvíľku budem ticho. Slnko je zastredia oblaky. Bože, no okna. No to späť dúfam, že ste si užili tých 5 sekúnd ticha. Aj keď väčšinou som ticho, ale konečne mi nesvietí, že to je herný zážitok teraz. Večer dostane toho luxusného lednot. Teraz to bude epické. Ak si dobre pamätám. Aj. Čo robíš? A kde som mal pozrieť? Dobre, aj keď som to vôbec nepozeral, ale nevadí. Môže byť. Dobre, pustí ma na ňo. Ježiš, no... Neviem, furt. Ideme hrať. Dobre. Tak počkaj. Kde mám ísť? Dobre, nenápadne sa postav. Čo sa... Pardon.
Si trošku drzý. Dobre, poď. Kde mám ísť? Repo rebríkom, dobre, to zvládnem. Dobre, kámo, action begins. Vyšplhajte na balkón. Dobre. To je ľahké, iba držím na šipku. Či oné stlačam raz a D a nie. A držím oné práve tlačičko. Hej, čo to robíte? Fuj, si normálny. Fuj. Bože, ešte oblečený. A v divadle. Na nejakom seba, no neviem o čom to je, to divadlo, takže nemôžem praviť. No, pohni sa. Aký máš problém? Hop. A poď, no. Čo robíš, prosím ťa? Počkaj. No, nič tady máme. Ježiš, ja sa hore. Prečo musím chodiť až tak vysoko? A vôbec nikto si ma nevšimol, hej? Robíte srandu. Čakaj. Dobre. Hop. Dostanete sa do zákulisí. It's not problem for me. Ježi, ne, toto nemám rád. Ako na Skyrim je ešte dobré, ale... Keď tak môžete, môžem natočiť aj Skyrim, ak by ste chceli. Doleva, doprava. O, dobre. No to som ani nechcel, ani som nepohľadám. Je to doma? Jo! Dali sme to. Kokos, ja som aký dobrý. Nenávidím tie ukážky furt neustále. Hop, skáč. Čo robíš? Jaj, dobre. To bolo v pláne. Aké je to pekne všetko načasované, ty kroky, to je ohromujúce. Také náhody. Ach. Kamo, čo robíš? Á, jasne, chápem. Nepadaj. Čo robíš, ty blázon? Jeremky dneska hraje ako o život. Jeremy, jasné. Je úplne famous. Dobre. Ja som famous a nikto mi to nehovorí. Len sa hambia mi to povedať. By som im povedal, že som ešte viac ako famózny. Ale ne. I kill you, man. Or not? A síce keď som dal pohľad na ňo. Myslím, že áno. Dobrý deň. Moje meno je... Hyton. Měl si za mnou přijít. Yes, a v tom případě bys to dozvěděl. I'm sorry. Dobré. A ja ho nechcem zabiť. Nevadí. Ale počkám na to. Ok, divné, vypadá jak obita. Jak som to videl? Videl som to prvý den. A ešte to hral raz. Ale nepamätám si všetko, bohužiaľ. By som lepšie hral, tak akože to už mám. Dobrý som uzrel, dali by ste si. Dobre, poď. Opustite operný dom. It's not problem. Kedy ho nájdu? Chápem. I don't know. Čo robíš? No tak, pridaj. Nie. Také epické. Ešte keď budeš printovať potom. Ohne. Ohne, more. Prasknem. Máš problém, more? Nebukol som sa, počkaj. Ohne. Ja ty si zasran. Dozor. Ohne. Servus. Dozor. Ohne. Držbu. Dobre, poď. Sviečky, ktoré nehoria. Prečo ich bijete? To sú ženy, chlapi. Tyrani. Ty si ma...
Poď sem! Poď sem! Pridaj, musím ho zabiť. Čo nechce zabiť nikoho? A ty máš iba ruky, omg. Hambi sa. Čo robíš? Pichla ťa do oka. Musíme... Prečo to robí? Ja, nikto ťa nevidí, neboj sa. A už sa nenapadne, že všetky odstrkuješ ako jediný. Zahaľuješ si tvár. Podľa mňa je to vtedy ešte nápadnejšie. To sa dajú preskočiť, ale nechám to. Ty taký klamár, kamo, ty sa nehabíš? Áno, na roh Fleet Bride. To je jedno, neviem čo to je. Kamo, nejako máš pizzatú ruku, nemyslíš, že ani máš nechty, kamo? Hej, to sú chopy, alebo nie? Či to iba? Fascinujúci. Wow, ja som ho našiel, prosím ťa, tak mi ho daj. Ach áno, ktorý hľadom sa tu niečo nakoniec nemyslí vôbec, čo sa skrýva uvnitř. To vieš, že jo. Alkohol! Ožraní. Nevadí. Tu cítim s vami, ale ne. Dobre. No tak, rýchlo. I don't have čas na celý deň. Týhle predchujúci sú jedna veľká záhada. Aha. O čom som sa postaral? To vieš, že viem. Come here, man. Jak sa dal s tým vypočty? Pomnívam sa. A keď nechápem, o čom hovoria, aj keď viem, že... Je mi líto. Bože, ja nemám o čom hovoria a vôbec ma to netrápi a už chcem hrať. A nechcem to zrušiť, lebo ešte budete hrať, že nepozerám ukážky a potom o ničom neviem. Ale síce na čo ich pozerám, keď vôbec neviem, o čom sú. A vieš, že dačo som mapou. A viem, že pôjdem chvíľu do Ameriky, myslím, že do Bostonu, alebo do New Yorku. No, myslím, že New York je až druhý. Nie som si istý teraz. Naši veci, každý z nich má najviac nejrnejších súdnosť. Charles Lee. Charles Lee, s tým budem povedať spolupracovať, nie? A Charles Lee budem musieť zabiť, ale nie s týmto. To viem. Už chcem byť asasín, ne templár. Vlastne teraz som templár. Máme sa... Beťes. Smrtící výkon. 100%. Wow. 100 bodov dosť. Tak, vždy. A nechcem zobraziť postup. To netrápi. Aké máš boty? Louis Vuitton. Tak asi ne. Víš, ne. Na lodi nemám rád. Oné hry. Atlantický oceán. Hej, chlapci, vy ste nejaký napitý troška, nemyslíš? A troška robíte hluk na tom mori. To je ľudné more. Vlastne oceán. A tam je pevnina, takže teoreticky by to sa už mohlo byť more. A síce možno je to iba ostrov taký. A kebyže aspoň spievate niečo normálne, prosím vás toto. Si normálny. No tak to by bodlo. A mňa, ale... Ja sa na čo nechcem. Idete na horní palubu. Nebo ja, hlavne nekryš po mne. Ja môžem bežať, konečne. Ale bože, prečo nemôžem ísť sem? Kebyže to nemáš jedno. Prvom zbranie? Nie. Čakaj, čím sa pozerá zbranie? Ja som to zabudol. R-ko? To som nechcel. Jasné, to je orlí zrak. Víš to isté? Je to tvoj problém. Nepočúvaj ich, lebo ti dajú do držky. A nestoj jak čurina. Nerob sa dôležitým. Have a problem with me? Natrnem riť, ty hovno.
No, ukáž čo vieš, ty prd. Prde. Hej, a neurobte taký húkot, lebo nepočujem sám seba. Čo mám robiť? Hej, a čo mám robiť? Ja jasne, stlačať Ečko, to je všetko? Prečo sa mi to nepočíta do krytov ako toto? Čiže to je kryt, nie? Čeď, kamo, ale... Hej, ale... Hej! Trošku. To je všetko? Čiže som král. Ale toto nie je hrad, ale loď, ty. Ty debil. K čertu s kapitánom, k čertu s tebou, umil si ináč. Dobre. Poď sa nech ťa rozbijem. Robí sa, silným sa robíš. Umri. Kámo, ty si rýchlo padol. Aj ty ideš. Mám by si sa, ty. Hovno prd. Ono, to je všetko, bože. No vidíš, za to, že si múdry a príliš dobrý. A on má nožík. Hup. On do mňa, on nej. Dobre. Podľa mňa ich neplatíš vôbec, tak nevadí. Welcome to 21. storočia. Sice tu sme tak kde v 18. až. Sice... Neviem koľko je toto storočie, sice... Neviem, ťažko povedať. Ani ma to moc netrapí. Ešte sa ma nebojíš. A mal by si sa. Označuje spojence, takže ho nemôžem zabiť, hej? Nemôžem ho okradnúť, ak... Čo sa to okráda? V Skyrim. Ocen. Dobré. Good tip, man. Oh, woman. Ťažko povedať, ale vypadáš divne. Vypadáš jak... Albert Einstein. Ale... On vypadal tak... Tak múdro. Sice ani nie tak šalno. Sice aj ty vypadáš tak šalne. Čo si vral? Wow. Dobré. Len tak ďalej sa vyhraš. To ti určite pomôže. Všetci ťa budú mať radi, keď sa budeš vyhradovať. To vieš. Neposral sa? Ty si moc drzý. Ty si taký debil. Haj tam. Až to bolí. Dobre, nevadí, poď. Ideme sa vyspať. A o tom zabijeme ďalšieho. Alebo ďalších. Neviem. V tejto časti nemám rád. Ja už chcem byť asasín. A nechcem zabiť zase všetkých. A vlastne chcem. Interact. Wow, ja strabielko. A ja chcem taký náhradilník, ej. Daj mi odajme prosím. Potrebujeme mobil. Dobre. Neviem koľko natáčam, ale... Myslím, že už je to cez čas, alebo už je to moc dlho. Takže touto ukážkou krásnou sa s vami lúčim a uvidíme sa pri ďalšom dieli. Dúfam, že sa vám to páčilo. V každom prípade odberajte, lajkujte, budem iba rád, komentujte. To sú tie kladné, ak sa vám to nepáčilo, tak jasné, že like, ale tak dajte dislike, keď nechcete to like a nepáčilo sa vám. Tak my sa uvidíme pri ďalšom dieli a zatiaľ čaute.